Orol skalný, kráľ slovenského neba. Ak si niekto myslí, že najväčší dravec, ktorý žije na Slovensku, je ten, ktorého vidí krúžiť nad poľom pri diaľnici, tak naráža do rovnakého problému, aký sa opakuje pri každom zjednodušovaní prírody. Orol skalný nie je myšiak. Nie je to ten vták, čo vám kradne sliepky z dvora. A už vôbec to nie je len ďalší dravec, ktorých máme plno. Orol skalný je tvor, ktorý dokáže v strmhlavom lete dosiahnuť rýchlosť vyše 240 km za hodinu. Tvor, ktorého pazúry prerazia lebku mladého kamzíka. Tvor, ktorý žije v manželstve na celý život a bráni svoje teritórium proti komukoľvek vrátane človeka. A dnes vám ukážem, že ani tento kráľ slovenského neba nemá na ružiach ustlané. Ahoj priatelia, som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Dnes vás beriem vysoko nad slovenské hory, do sveta, ktorý z údolia nevidíte, do kráľovstva orla skalného. Toto je prvé video z mojej letnej série o slovenskej prírode. Ak ste na mojom kanáli noví, venujem sa 3 veciam. Histórii bez mýtov, slovenskej divočine a autentickému životu v horách. A dnes ideme naplno do druhého piliera. Povieme si, kto vlastne orol skalný je, aké sú jeho skutočné rozmery, ako loví, ako žije. Prejdeme si jeho životný cyklus od vajíčka po dospelosť. A hlavne ukážem vám, čo ho ohrozuje. Lebo keď pochopíte, s čím všetkým tento vták bojuje, možno sa na to krúžiace telo vysoko nad vami začnete pozerať inak. A sľubujem vám jedno, žiadne učebnicové klišé, iba fakty. Kto je kráľ slovenského neba? Začnime tým najzákladnejším. Orol skalný je druhý najväčší hniezdiaci dravec na Slovensku, hneď po orliakovi morskom. Ale veľkosť nie je všetko a práve tu vzniká prvý omyl, ktorý treba hneď rozbiť. Keď poviete orol, väčšina ľudí si predstaví vtáka, ktorý má rozpätie krídel ako človek výšku. Lenže skutočnosť je úplne inde. Samica orla skalného, a pozor, samica je vždy väčšia ako samec, dosahuje dĺžku tela takmer 1 meter. Rozpätie jej krídel môže byť až 230 cm. To sú takmer 2,5 metra od konca jedného krídla po koniec druhého. A váha až 6700 gramov. Samec je menší, váži od 2800 do 4600 gramov. A teraz si to predstavte. Stojíte na horskom hrebení, pozeráte sa hore a nad vami preletí tvor s krídlami širokými ako rozpätie vašich rúk, tichý ako tieň a zmizne skôr, než stihnete zdvihnúť fotoaparát. To je orol skalný. Jeho sfarbenie je tmavohnedé, takmer jednotvárne, ale na zátylku a temene hlavy má zlatožlté perie. Práve podľa neho dostal svoje meno skalný podľa prostredia, v ktorom žije, a to zlaté iskrenie na hlave mu dalo anglické meno Golden Eagle, zlatý orol. Mladé vtáky sú iné, majú nápadné biele polia na vnútornej strane krídel a biely koreň chvosta so širokým čiernym lemom. Keď takéto mláďa vidíte prvýkrát, možno si pomyslíte, že ide o úplne iný druh, ale nie. Dospelý šat získava orol až v 5. či 6. roku života. A práve toto dlhé dospievanie je kľúčové pre pochopenie celého jeho životného príbehu. Lebo kým mladý orol dospeje, prežije toho viac, než by ste mu priznali. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Majster nebies. Teraz si povedzme niečo o tom, čo robí orla skalného skutočným vládcom vzduchu. Orol nelieta tak, ako si možno myslíte. On nepotrebuje mávať krídlami každých pár sekúnd. Využíva termiku, stúpavé prúdy teplého vzduchu, ktoré sa tvoria nad zohriatými svahmi hôr. Rozprestrie krídla, mierne ich ohne do tvaru plytkého véčka a stúpa, bez jediného mávnutia. Dokáže takto stráviť hodiny, krúžiť nad údoliami, pozorovať terén, hľadať korisť a keď ju nájde, vtedy prichádza strmhlavý útok. Orol zloží krídla, nakloní telo a padá k zemi rýchlosťou, ktorá presahuje 240 km za hodinu. Niektoré zdroje hovoria až o 300 km. Pre porovnanie, to je rýchlosť, ktorou sa rúti auto na pretekárskom okruhu. Lenže orol to robí bez motora, iba gravitáciou, svalmi a miliónmi rokov evolúcie. A teraz tá najdôležitejšia časť, lov. Orol loví v otvorenej krajine, nízko nad zemou. Využíva terénne nerovnosti ako krytie. Plachtí tesne nad strmými zrázmi nad hranicou lesa a čaká na moment prekvapenia. Korisť zachytáva pri zemi, silnými žltými pazúrmi, ktoré sú schopné preraziť lebku.
Čím sa živí? Stredne veľkými cicavcami, zajacmi, kunami, vevericami, svišťami, ale aj mačkami, mláďatami, srn, kamzíkov či líšok a rôznymi vtákmi, najčastejšie holubmi. Orol skalný nemôže uniesť vo vzduchu korisť, ktorá výrazne prevyšuje jeho vlastnú hmotnosť. Bol zdokumentovaný prípad, keď sa pokúsil zdvihnúť mŕtvolu mladého kamzíka vážiaceho 9 kg, po niekoľkých metroch ju musel pustiť. Ťažkú korisť preto rozkúskuje na mieste, alebo sa k nej vracia aj niekoľko dní. Občas lovia v páre. Jeden naženie korisť, druhý zaútočí. Spolupráca, ktorá funguje, pretože tieto vtáky sú spolu často celý život. Život v páre a tajomstvo kainizmu. A tu sa dostávame k jednej z najtemnejších a zároveň najfascinujúcejších kapitol života orla skalného. Orol skalný je monogamný. Pár spolu zostáva mnoho rokov, často na celý život. Sú verní nielen sebe, ale aj svojmu teritóriu. To teritórium je obrovské. Na Slovensku, v horskej časti západných Karpát, pripadá na jeden pár plocha 120 až 150 km štvorcových. Vo východných Karpatoch je to ešte viac, 200 až 250 km štvorcových. Svadobné lety začínajú už koncom januára, orly krúžia spoločne, predvádzajú vzdušnú akrobáciu, samec sa predvádza pred samicou a občas tokajú aj na jeseň, v októbri a novembri, ako keby si potrebovali pripomenúť, že k sebe stále patria. Hniezdo je mohutná stavba, budujú ho buď na skalnej stene, alebo na strome. Jeden pár používa striedavo niekoľko hniezd, niekedy až 5 či 7. Dlhodobo používané hniezda sú obrovské, rokmi pribúdajúce konáre vytvárajú stavbu, ktorá môže vážiť stovky kilogramov. Koncom marca samica znáša najčastejšie 2 vajcia. Interval medzi znášaním je 3 až 5 dní. Sedí na nich hlavne samica, samec ju len krátko strieda. Inkubácia, teda obdobie, počas ktorého sa vo vajci vyvíja mláďa, trvá 44 až 45 dní. A teraz prichádza ten zvrat, to čo odlišuje orla skalného od väčšiny iných vtákov. Keďže samica začína sedieť od prvého vajca, mláďatá sa neliahnú naraz. Prvé mláďa je o 2 až 3 dní staršie. Je väčšie, silnejšie a od prvého momentu začína útočiť na svojho mladšieho súrodenca, nepustí ho k potrave, útočí naňho zobákom, až kým mladšie mláďa nezahynie. Tento jav sa volá kainizmus. Pomenovanie pochádza od biblického Kaina, ktorý zabil svojho brata Ábela. V prírode to nie je krutosť, je to selekčný mechanizmus. Prežije silnejší. Na Slovensku sú len veľmi zriedkavé prípady, kedy v jednom hniezde odrástli 2 mláďatá orla skalného bez ľudského zásahu. Mláďa, ktoré prežije, vyletuje z hniezda koncom júla alebo začiatkom augusta. Prvé letecké pokusy okolo hniezda sú po 65 až 70 dňoch. Po 80 dňoch je mláďa schopné skutočného letu. No aj potom je ešte niekoľko mesiacov závislé na rodičoch. Musia ho krmiť, chrániť, učiť loviť. Pohlavne dospieva až okolo 5. roku života. Takže ak si to spočítate, z 2 vajec sa vyliahnú 2 mláďatá, jedno takmer vždy zahynie a to preživšie potrebuje pol dekády, kým je schopné samo založiť rodinu. A kto toto nepochopí, ten nepochopí, prečo je ochrana orla skalného taká krehká záležitosť. Tichá vojna. Teraz sa pozrime na to, čo orla skalného ohrozuje. Lebo ak si niekto myslí, že keď je na vrchole potravinového reťazca, nemá sa čoho báť, opäť naráža do problému. Orol skalný nemá prirodzených nepriateľov. Jeho straty spôsobuje výlučne človek. A prvá vec, ktorú musíme pomenovať, sú tzv. Stĺpy smrti. Konkrétne stĺpy elektrického vedenia s napätím 22 kV v tvare písmena T. Každý rok na nich v dôsledku zásahu elektrickým prúdom hynie veľké množstvo vtákov, vrátane orlov skalných. Úrazu dochádza v momente, keď vták krídlami alebo nohami prepojí vodič so železnou konzolou. Jeho telom prejde elektrický prúd a vznikne výboj, ktorý vtáka buď okamžite usmrtí, alebo ho zmrzačí. Z predhoria Chočských vrchov je známy otriasajúci prípad. Na jednom stĺpe zahynuli súčasne 2 orlie mláďatá, tesne po tom, čo prvýkrát opustili hniezdo. Druhá hrozba – otravy, najmä karbofuránom. Tento insekticíd je na území Európskej únie zakázaný od roku 2009, no stále sa používa ako jed na líšky a iné škodné zvieratá.
Orol zožerie otrávenú návnadu alebo mŕtvolu a zomiera. V roku 2010 našli pri Vernári otráveného orla, ktorý mal 15 rokov. 15 rokov prežíval v slovenských horách, aby ho napokon zabil jed, ktorý tam nemal čo robiť. Tretia hrozba – vyrušovanie počas hniezdenia. Na Slovensku stále neplatí všeobecné pravidlo, že zásahy na lesných pozemkoch nesmú byť vykonávané v období hniezdenia. Ťažba dreva, turistika v tesnej blízkosti hniezd, stavebná činnosť, stačí pár minút vyrušovania a orlica môže hniezdo opustiť. A potom sú tu ďalšie. Vyberanie hniezd, odstrel, nárazy do stožiarov, chemická kontaminácia potravového reťazca. Niektoré páry sa stávajú neplodnými, pretože ich organizmus je natoľko zamorený chemickými látkami, že nedokážu splodiť zdravé potomstvo. Pýtate sa, koľko ich vlastne u nás žije? Na Slovensku monitorujeme približne 100 párov. Celková početnosť populácie sa odhaduje na 200 až 250 jedincov. A to na ploche takmer 50 000 km². 250 jedincov. To je menej, než koľko ľudí nastúpi do jedného rýchlika z Bratislavy do Košíc. A predsa nie všetko je čierne. Za posledných 40 rokov populácia orla skalného na Slovensku stúpla. V 80. rokoch sa odhadovala na 90 až 95 párov. Dnes sme na 120 až 165 párov. Prečo? Pretože existujú ľudia, ktorí sa ochrane orla venujú na plný úväzok. Ochranárske organizácie mapujú hniezda, monitorujú populáciu, strážia hniezda počas hniezdenia, inštalujú na stĺpy elektrického vedenia ochranné prvky, ktoré bránia vtákom v dosadnutí na nebezpečné miesta. Zachraňujú zranené jedince a po rehabilitácii ich vracajú späť do prírody. A čo je možno najzaujímavejšie, pomáhajú mladším mláďatám prežiť kainizmus. V niektorých prípadoch odoberú napadnuté mláďa z hniezda, odchovajú ho v záchrannej stanici a vrátia do voľnej prírody. A ak to zhrnieme úplne jednoducho, orol skalný na Slovensku neprežíva preto, že by sme mu vytvorili ideálne podmienky. Prežíva napriek nám. A to, že jeho populácia rastie, je výsledok tvrdej práce niekoľkých desiatok ľudí, ktorí mu venovali svoj život. Keď na budúce uvidíte na oblohe krúžiť veľkého tmavého vtáka s krídlami ohnutými do plytkého véčka, možno to bude práve orol skalný. A možno si spomeniete na toto. Ten vták prežil kainizmus. Prežil zimy, v ktorých teploty klesali pod minus 20 stupňov. Prežil nástrahy, ktoré sme mu do cesty postavili my. A stále je tu kráľ slovenského neba. Ak sa vám video páčilo, napíšte mi do komentárov, videli ste niekedy na vlastné oči orla skalného na Slovensku? A ak áno, kde? Úprimne ma to zaujíma, pretože osobných stretnutí s týmto vtákom je málo a každé má svoju hodnotu. Dajte like, odber a zvonček, ak chcete vidieť ďalšie videá z mojej letnej série o slovenskej prírode. Každú nedeľu nové dlhé video. Ďakujem, že ste so mnou strávili tento čas a pamätajte, príroda nefunguje ako rozprávka. Funguje podľa pravidiel, ktoré sú niekedy kruté, ale vždy majú svoju logiku. A kto toto nepochopí, ten nepochopí ani to, čo príde potom. Vidíme sa na budúce. Čaute.